Good, yeah. Hey. Menšie treba. Možno, že treba pretlačiť. No, však to neprejde ani cez túto dieru. Cez ten skôr neprejde. Spadlo. Odvonka. A vieš, jak to urobiť? Veľmi nie. Daj mi tam dobro. Kýla musí ísť tady? Tady, tu a tady. Áno, áno. A ja som pozeral na video, to musí byť perfektne centered, to tam sa nastavuje. Čo centered? Aby nechodila hore dole tá pila. Aby nevychádzala. Však ja, že? Tak sa musí dať do štelu. Však to sa šteluje, ja to viem. To sa šteluje, tu sú šteľováky. No to je tension. Toto je vodítko. Toto neviem čo je. Toto tu. Dobre je.